Ďakujem. Ahojte, v tomto videu ukážem, ako používať skener Zlatý prsteň, dostupný len na platforme AKASH-X. Keď otvoríte Zlatý prsteň, počkajte na načítanie a hľadajte menu vľavo hore. Automaticky je nastavený na Bitcoin. Ak napíšete C ako menu a symbol na prvom XAUSD pre zlato, zobrazí sa vám graf zlata. Predvolenie je nastavený na jeden deň. Zlatý prsteň ponúka rôzne časové rámce. Ukážem základné aj pokročilé techniky používania zlatého prsteňa. Zlatý prsteň je skener, ktorý dáva obchodné signály na manuálne zadanie do účtu. Skener zlatého prsteňa vidíte dole a tiež na grafe. To, čo vidíte dole, je starostlivo vybraný indikátor potenciálneho vývoja na trhoch. Keď na obrazovke uvidíte biely dážnik, je to signál na predaj. Zadali by ste obchod smerom nadol, predajný obchod. Ak sledujete môj kurzor, vidíte, že ak by ste predali zlato pri cene 2779,05, boli by ste vo veľkom zisku, keďže cena klesla až na 2026. Matematicky z 2079,05 na 2026 je zisk viac ako 100, 200, 300, 400 nad 500 pipov. Keď sa na obrazovke objaví zlatý dážnik, je to signál na nákup. Tu vidíte, že zlatý kruh dal signál na nákup, keď cena zlata klesla na 1981. Dáva to zmysel? Takže na dennom časovom rámci vidíte, že dáva veľmi silné signály. Frekvencia je však veľmi nízka, preto môžeme meniť dostupné časové rámce. Keď zmením časové rámce, vysvetlím aj, ako používať zlatý prsteň pri obchodovaní. Teraz som klikol na hodinový časový rámec. Ako vidíte, v hodinovom rámci signalizoval predajný obchod so zlatom. Pre presnejšie obchody so zlatým prsteňom je dobré sledovať aj sentiment v pozadí. Ak sa vrátim na denný rámec, tento sentiment je oveľa viditeľnejší. Ako vidíte, je tu biela tieňovaná oblasť pre zlatý prsteň. Ak je tieňovaná oblasť za sviečkami biela, znamená to, že je trh kupujúcich. Trh momentálne stúpa, alebo je tu vzostupný sentiment. Ak je pozadie zlaté, teda ak je tieňovaná oblasť zlatá, znamená to. Čo mi hovorí súčasný sentiment? Biela farba v pozadí naznačuje, že trh je momentálne v prospech kupujúcich. Pamätajte si, biely dážnik znamená predaj, ale biela tieňovaná oblasť kúpu. Pre pokročilejších obchodníkov je tu hĺbší pohľad na využitie zlatého dažďa, ktorý umožňuje presnejšie vstupy alebo zachytenie obchodov pred signálom. Môžete sa zamerať na veľkosť tieňovanej oblasti pre lepšie predvídanie. Ak sa tieňovaná oblasť zúži, naznačuje možný blízky zvrat. Ak sa tieňovaná oblasť zúži, signalizuje to možný blízky zvrat na trhu. Momentálne je cena zlata 2039 a tieňovaná oblasť naznačuje
pravdepodobnosť zmeny smeru, zmeny sentimentu a celkovej zmeny trendu zlata v blízkej budúcnosti. Ak sa pozorne pozriete sem, uvidíte, že bola veľmi tenká a potom sa zmenila na zlatú. Čo sa stalo? Vidíte, že tu bol pokles zlata, až kým sa to tu neobrátilo a neukázalo nám, že nastane nálada kupujúcich. Teraz je však v čase natáčania tohto videa opäť tenká. Vidíte, že celkovo môže zmeniť smer. Ďalší spôsob, ako predvídať obchody pred signálom zlatého dažďa, je sledovať blízkosť zlatej značky k bielym čiaram. Čím bližšie je zlatá značka k dvom bielym čiaram, tým pravdepodobnejšie je, že dostaneme obchodné upozornenie. Hneď ako zlatá značka pretne dve biele čiary, objaví sa dážnik. Ak zlatá značka pretne dve biele čiary z dola, je to nákupný signál. Vtedy uvidíte, ako sa objaví zlatý dážnik. Ak zlatá značka pretne dve biele čiary z hora, je to predajný signál a uvidíte biely dážnik. Čím bližšie je, tým väčšia je šanca na priesečník. Zlatý dážď je teraz dostupný pre rôzne meny. Ja ho používam aj pre FX páry ako EURUSD, USD, JPY, GBP USD, všetky v ich časových rámcoch. Napríklad USD JPY je tokijský pár, keďže JPY je japonská mena. Pre USD JPY sa odporúča používať zlatý dážď počas tokijských sesií. Ako som spomínal, k dispozícii sú rôzne časové rámce. Na dennom grafe, ako vidíte, nie je veľa signálov. Ak zmeníte na optimálnejší rámec, zistili sme, že najlepší je 15-minútový graf. Objavuje sa viac obchodov. Teraz samozrejme neberte do úvahy sviečkové grafy. Dnes bolo CPI a správy, tu by sa zlatý dážď neodporúčal. Prečo? Rozdielu medzi fundamentálnou a technickou analýzou. Zlatý dážď je indikátor technickej analýzy. Nevie vám povedať, čo robia správy. Neodporúča sa ho používať, keď prebiehajú alebo práve prebehli dôležité správy. Najlepšie je použiť zlatý dážď, keď nie sú žiadne správy. Ako vidíte, zlatý dážď tu dal nákupný signál a boli by ste v zisku. Tu poskytol predajný signál a tu dal slabší predajný signál. Ak je tieňovaná oblasť zlata, hľadáme predajné obchody. Prečo? Lebo je to sentiment predajcov. Však, ak je tieňovaná oblasť biela, hľadáme nákupné obchody, lebo je to sentiment kupcov. Niektorí môžu urobiť chybu použitím zlatého dažďa na kratších časových rámcoch. Neodporúča sa to, lebo sa objaví príliš veľa signálov na krátkodobých dátach a zlatý dážď pracuje s danými údajmi. Čím dlhší časový rámec zlatého dažďa, tým vyššia úspešnosť. Pre krátkodobé obchody je optimálny 15-minútový časový rámec. Dúfam, že to dáva zmysel a budete radi používať zlatý dážď. Šťastné obchodovanie. Ďakujem.